Vedeli ste, že pitnú vodu tvoria len 2% z vodných zdrojov našej zemegule? A aj z tohto množstva sa 3/4 nachádzajú ukryté v ľadovcoch, ktoré z roka na rok ubúdajú. Našou povinnosťou je odovzdať budúcim generáciám dostatočné zásoby kvalitnej a čistej vody. Pitná voda je drahá a vzácna tekutina. Preto ňou zbytočne neplytvajme. Egoline dnes predstavuje zastavovač vody Gorodal 2000. Už len pri umývaní rúk si všimnite, aké veľké množstvo vody odteká nevyužité. V našich domácnostiach jedna osoba denne vypustí kohútikom 80 až 120 litrov vody. Trápia aj vás zbytočne vysoké náklady za vodné a stočné? Máte pocit, že aj vo vašej domácnosti sa nadmerne plytvá pitnou vodou a chceli by ste to zmeniť? Zastavovač vody Gorodal 2000 vám ponúka riešenie. Stačí odstrániť staré sito vodovodného kohútika a pripevniť zastavovač vody. Teraz, po otvorení vodovodného kohútika, môžete dotykom na páčku regulovať spustenie alebo zastavenie prietoku vody. V stave zastaveného prietoku vody vám bude voda iba jemne tiecť, čo vás upozorňuje na to, aby ste nezabudli kohútik po použití vody opäť zatvoriť. Bez Gorodal 2000 spotrebujete až 7-krát viac vody. V prepočte na rok je to množstvo peňazí. Pomocou praktického prepínača prúdu vody môžete prepnúť z regulovateľného púšťania na stály prúd. Stačí jemným tlakom smerom nahor pootočiť páčku doprava alebo doľava. Ideálne pre naplňanie drezov alebo nádob. Slabým potiahnutím páčky smerom dolu a otočením zároveň prepnete opäť na regulovateľné púšťanie. Ideálny tiež pri holení, pri umývaní riadu alebo tiež pri čistení zubov. Vďaka redukcie je zastavovač vody vhodný na vodovodné batérie klasické aj pákové s vnútorným aj vonkajším závitom. Ak by sme si chceli spraviť rýchlu kalkuláciu úspory vody pri štvorčlennej domácnosti, tak ľahko zistíme, že iba pri každodennej spotrebe vieme ušetriť mesačne vyše 2 kubíkov vody, čo predstavuje zhruba 6 až 7 eur za mesiac. Za rok je to až 84 eur. A to sme ešte nezapočítali ďalšie náklady na elektriku, prípadne žumpu. Takže vaša investícia sa rýchlo vráti.